tak veľkú zásluhu na tom, že vôbec som sa pohol týmto smerom, má moja sestra, ktorá nastúpila do Banskej Bystrice ako zdravotná sestra na krčné oddelenie, kde som prvýkrát pričuchol k vône medicíny a neskôr snáď aj farmácie. Ak opomeniem rodinu, tak farmácia znamená pre mňa všetko. Ale samozrejme, že jedná sa o symbiózu, kde rodina toleruje všetky moje aktivity v oblasti farmácie, za čo som neskutočne vďačný všetkým. Tak s tým najsilnejším momentom snad bolo to, keď si ma zavolal primár v tom čase detského oddelenia, kde na oddelení mi poďakoval a ukázal mi deti, ktoré zachraňujeme. Nezachránime celý svet, ale tých pár ľudí, ktorí sme dali život a že môžu ďalej medzi nami existovať. Stojí to za to. Vzdelanie ako také, to je len začiatok. Potom už nastupuje tvrdá prax a ďalší rozvoj nielen vedomosti, ale aj osobnosti. Stíhať všetky činnosti, ktoré by sme chceli, sa nedá. Môžete si naložiť iba toľko, koľko unesiete. A toho sa treba držať. V každom prípade farmácia by mala byť pre každého poslaný. Dobrý farmácia samozrejme musí mať vedomosti, musí mať chuť sa vzdelávať, mal by mať chuť vzdelávať aj ďalších ľudí, ďalších kolegov, lebo po nás by mal niekto prísť, po nás by mal niekto pokračovať v odbornej činnosti.